Tak ahojte všetci. Hello over there, floor, Vienna, hello. Jana will translate for you because the first talk will be in Slovak. Sorry for that. Really in Slovak? Yeah. Long attended, open court, Otvorené súdy, and Paolo and Samu will tell us how they pissed off Mr. Harabin. Tak čaute, ja som Samo a spolu s Paolom sme približne pred rokom začali pracovať na otvorených súdoch a podarilo sa nám s ním vyhrať súťaž Reštak Slovensko, ktorá tak zgrupovala podobné projekty, ktoré sa snažili nejak zlepšiť našu spoločnosť cez dáta. A neskôr sa k nám pridala Transparency International, ktorý prišiel s takými fresh nápadmi, ako ten projekt nejak trošku viacej zlepšiť a ďalej posunúť. No a asi takouto prvou otázkou je, že prečo sme asi tak približne skoro celý rok strávili na takomto projekte, tak toto prvou odpovedou je, že baví nás dáta, baví nás hrať sa nejak s nimi, nejak si ich ukladať a podobne. A ten druhý dôvod je, že všimli sme si, že na Slovensku začali vznikať viaceré open data projekty, ale väčšina z nich sa zameriavala povedzme konkrétne na firmy alebo na dáta o zmluvách a podobne. A okolo súdnictva sa veľa nechodilo, čo je škoda, pretože tých dát je relatívne dosť, ale ten problém je, že sú roztrúsené po stránkach ministerstiev a ďalších úradov a nie sú nejakým spôsobom prepojené, sú úplne nespracované forme. Tak overall to vyzeralo ako celkom dobrý taký dátový challenge. A tak sme sa rozhodli, že tento projekt začneme riešiť. A aby som nejak podporil tie moje argumenty, že prečo sú tie systémy tak nepoužiteľné a prečo je dôležité, aby sme k tým štátnym webom robili alternatívu, tak keď sme prišli na stránku Ministerstva spravodlivosti justicegov.sk, tak prvé, čo nás tak dosť obúrilo, bolo, že niekedy tam čakáte na respon alebo na odpoveď 3 minúty, sa vám to tam točí v browseri. A ďalej zaujímavé je napríklad aj, že pri submite formuláru posielate nejaké 2 MB dát, úplne zbytočné niekde na server, ktoré sú proste nejaký page 44 JSON, čo je úplne neuveriteľné. A urlky, ktoré si chcete povedzme bookmarknúť na nejaké rozhodnutie alebo pojednávanie, tak sa jednoducho na druhý týždeň už tam nenájdete, sa proste časovo menia. A celkovo toto vyhľadávanie, ktoré tá stránka ponúka, je úplne nepoužiteľné, pretože jednak nie je tam žiadny autocomplete, ktorý by vám hovoril, že takéto dával nám nejaké suggestions. A veľmi zaujímavý je tento disclaimer, ktorý je tu napísaný, tak oni vám tam v podstate hovoria, že v akom formáte to máte dať a zároveň máte to dať s diakritikou a je to case sensitive, ne? Čiže keď idete niečo vyhľadať, tak veľa šťastia. No a teraz vystáva otázka, že ako to spraviť lepšie. No, tak my sme prišli s takým nápadom, že použijeme lepšiu technológiu, ktorá nám vyrieši jednak nejaké tie dlhé response timey a nejaké hausné formulárové dáta. Tam sme si zvolili Rails a na to, aby sme zlepšili vyhľadávanie, tak sme použili Elasticsearch kvôli fazetám a silnému fulltextu. No a týmto sa už vlastne dostávam ku dátovým zdrojom, a ktorými plníme jednak aj databázu a Elastic. Tak náš prvý cieľ bolo spraviť alternatívu ku stránke Ministerstva spravodlivosti justicegov.sk a tam máte povedzme nejaké dáta o súdoch, o nejaké info o súdcoch, ďalej napríklad pojednávania a rozhodnutia. No a Transparency International prišlo z nás s takým nápadom, že obohatiť tie informácie o sudcov, o ďalšie dáta, ako napríklad štatistické výkazy sudcov, ďalej napríklad motivačné listy pri výberových konaniach tých sudcov a ďalej veľmi zaujímavé dáta sú zo súdnej rady, ktorá
ktorá tam má majetkové priznania sudcov, hej, že môžete si pozrieť, aký mal príjem ten sudca v tom roku, ale aké mal, ja neviem, ďalej, že pokuty z ústavného súdu a podobne. No a ešte ďalej sme to obohatili o vymenovania sudcov, hej, že keď prídete ku nám na profil sudcu, tak uvidíte jednak napríklad, že nejakú štatistiku jeho práce, že koľko robil v tom roku a koľko mal zamietnutých rozhodnutí a podobne. A takisto uvidíte napríklad, aký mal jeho motivačný list pri vymenovaní a podobne. No a keby sme to všetko mali skrejpovať z tých stránok ministerstiev pri ich štruktúre, ich hotovou stránok, tak by nám to trvalo asi ďalší rok. Tak niektoré z tých dát sme si museli vypýtať pomocou infožiadosti z ministerstiev v nejakej preprocesovanej forme, v CSVčkách, XML-kách a podobne. V niektorých prípadoch to bolo dosť jednoduché, v prípade Justice Go tam bola akože celkom dosť dobrá spolupráca, ale v prípade súdnej rady sme si nakoniec museli my sami nakodiť ten parser a scraper kvôli tomu, že oni jednoducho úplne ignorovali tie infožiadosti a to je proste zo zákona dané a zasadala tam proste súdna rada kopec sudcov, aby aj riešili našu jednu infožiadosť. A ďalšie dáta boli vlastne z prezidentskej kancelárie a podobne. No a takto vyzerá asi časť databázy z tých entít, ktoré sme my si vytvorili. Je to akože dosť komplexná vec kvôli tomu, že sa tam spája asi 6 dátových zdrojov. A to už sa dostávam s tým takým challengeom pri tých dátových zdrojoch, tak ako si napríklad mečovanie judgeov, downloading a normalizácia tých hodnot. A o tých core veciach vám povie viacej už Paolo. Tak čaute, ja som Paolo. V podstate takou tou prvou výzvou, ktorú sme mali v našom projekte, takou veľkou, bolo mečovanie mien sudcov. V tom zmysle, že tu vidíte výstup z našej knižnice, ktorá to rieši. Tak v tejto časti neviem, či je to dobre vidno na tom termináli. Každopádne ide tam o to, že sudca všeobecne nemá nejaký identifikátor, to znamená, nevieme identifikovať sudcu podľa rodného čísla, lebo tieto veci zverejnené nie sú. A čo my vlastne získať vieme, je nejaký zoznam sudcov zo stránky ministerstva, to je v podstate tu. Čo je však zlé je to, že v tom zozname nie sú všetci sudcovia, ktorí môžu byť pri rozhodnutiach alebo pojednávaniach a okrem nich sme ešte zistili, že pri tých súdnych rozhodnutiach a pojednávaniach častokrát sú uvedené osoby, ktoré sudcami priamo nie sú, ale sú to nejakí tajomníci alebo vyšší súdni úradníci a zoznamy týchto vyšších súdnych úradníkov nie sú verejne dostupné nikde. V praxi to pre nás znamená, že keď spracovávame rozhodnutie alebo pojednávanie, tak pokiaľ sa tam vyskytuje sudca, ktorého v našej databáze máme, tak sme s tým spokojní, v podstate to pre nás problém nie je. Hej, pokiaľ tam sudca chýba, tak je to stále v pohode, lebo to spravíme tak, že chýba u nás tiež. No. Horšie je, že pokiaľ tam ten sudca je a tej našej databáze nie je. No a teraz tie príklady, ktoré môžu v praxi nastať sú, že chýba tam meno sudcu, alebo potom, že ten sudca má rôzny titul. Tak v niektorých prípadoch, najmä pri tých predspracovaných dátach, sa to dalo riešiť tým, že jednoducho na úrovni databázy sme spravili nejaký unaccent a downcase cez funkčné indexy v Postgres. Ale potom sme chceli ísť ešte trošku ďalej, tak sme nasadili rozšírenie pre trigramy. To nebudem teraz vysvetľovať, že o čom to je, ale v skratke nejak empiricky sme prišli na to, že je to vhodné nastaviť zhruba na 0,55 limit similarity a všetci sudcovia, ktorí ten limit potom splňajú, tak ich môžeme viac menej bezpečne priradiť a tvrdiť, že teda ide o tie isté osoby. Pri tých, ktorí to majú menej, tak tam je to horšie, tam prakticky o nich veľa nevieme, ale do tej databázy si ich nejakým spôsobom musíme uložiť, lebo tie dáta nechceme prísť.
Napriek tomu, že teda sme túto vec sa snažili riešiť aj pomocou tých trigramov, tak stále to nie je dosť, lebo nevieme, že či ten človek je v skutočnosti sudca, alebo nie je. A s týmto mali hlavne sudcovia po spustení nášho projektu problém. V podstate väčšina mailov, ktoré nám prišli, boli o tom, že ja som predseda súdu a na mojom súde pracuje x ľudí, ale v skutočnosti tam pracuje x minus 20, no a tí 20 to sú práve nejakí tí úradníci, o ktorých my nič nevieme. To znamená, toto bola vec, ktorú sme museli veľmi, veľmi upravovať a zverejňovať ju v podstate takým priateľnejším spôsobom pre to, aby s tými sudcovia boli spokojní. No, skrátka, toto bolo jedna z tých hlavných vecí, ktoré nevedeli stráviť. Pri sťahovaní samotných rozhodnutí alebo pojednávaní, tak základom je vlastne nejaká linka na nejakú HTML stránku. Tak v prípade rozhodnutí je to toto, a keď sa na to bližšie pozrieme, tak vidíme, že sú tam dve premenné, nejaký porčís a poj číslo. Jeden je hash, druhé je číslo. Záver z toho je taký, že iterovať sa cez to nedá, proste musíte najprv odoslať formulár na vyhľadávanie, pretože pokiaľ by ste takúto linku vzali a chceli ju nejako ručne upravovať, že napríklad zmeníte jedno, alebo jedno dáte preč, tak vám to skončí na 500, alebo to vlastne spadne naspäť na vyhľadávanie rozhodnutí. No. K rozhodnutiam, okrem tých HTML stránok, z ktorých spracúvame nejaké dáta, existujú aj PDF súbory, a k tým linka samozrejme priama neexistuje. Tie sa musia sťahovať tak, že si stiahnete stránku a potom vyplníte nejaký formulár a tak, no o tom ešte budeme hovoriť. K tým rozhodnutiam ďalej, tak v podstate sme prišli na to, že viacero liniek ukazuje na to isté rozhodnutie. Tento problém sme riešili pomocou toho, že sme sa snažili tieto rozhodnutia zjednotiť podľa ECLI. ECLI je nejaký jedinečný identifikátor súdneho rozhodnutia. Samozrejme sa ukázalo, že niekde to ECLI chýba. A potom ešte sa vyskytla taká otázka, že či tie linky po čase expirujú, no a my teda predpokladáme, že asi áno. Pri súdnych pojednávaniach, tak tu opäť tri rôzne linky na tri rôzne typy. V podstate opäť sú tam nejaké premenné, nejaký hash, a pri týchto dvoch prípadoch sú to čísla. Tu už by sa cesto teoreticky aj iterovať dalo, ale pri takomto veľkom čísle tak to asi nie. OK, a tým sa dostávame k sťahovaniu, ktoré sme už asi spomínali na začiatku. No a dva najväčšie problémy, ktoré tam sú, je tzv. View state premena v tých ASP.NET formulároch a dynamicky pridávané formulárové fieldy cez JavaScript, keď nejak submitujete form. No a o tom view state, tak ako som už spomínal, tak približne 2-megabajtové formuláre posielate späť na server, čo je nejaký page 64 string. Keďže je to nejaký state toho formulára, tak sa to mení každým requestom a nemôžete len tak vygenerovať raz nejak ten curl request, aby ste si to nejakým spôsobom uložili a používali to stále. A povedzme len menili nejak page a iterovali takýmto spôsobom a vytvárali si requesty, tak musíte použiť niečo, čo vám už handluje aj formuláre, a my sme zvolili Mechanize. No a tu je asi vidno taký sumár toho všetkého, čo sa posiela na ten server. Tu je možné vidieť ten úžasný view state, a tu ako naozaj tie dáta sú reálne v takýchto veľkostiach a posiela sa vám to, no konkrétne to tam nevidno, ale si môžete pozrieť 39 sekúnd na jeden request na vyhľadávanie. A ten ďalší problém je, že povedzme, že si chcete vybrať stránku. Dáte vyhľadávanie a chcete zmeniť page na piatu stránku, tak čo to robí, tak máte tam nejaký JavaScriptový callback, ktorý vám pridá field do toho formulára o tom, že event sa stal na takomto
na takomto builde a ja som zmenil page a tým pádom vám pošla formulár a vy nemôžete len tak si spraviť tiež nejaký curl recreation z tohto, musíte za každým aj vy pridať cez mechanize tento form field, že spravil som takýto event a spravil som takúto page a trikrát to tam nejakým spôsobom nahádzať, aby vám stiahol PDF-ko alebo aby ste zmenili page. No a tu je asi ten, tu je taký ten náčrt toho, ako keď ako chcete stiahovať tie dáta z tej stránky, tak najprv si dáte search page, povedme konkrétne nejak search rozhodnutí, selectnete si per page 100, dáte tam per page field ako event a necháte to submitnúť, teraz zase prídete na tú, dáte vám to nejaký response, tam si zvolíte piatú page a zase dáte, že zmenil som page ako event a submitíte to a približne vytvoríte 3 requesty a ešte bude vám to trvať tak približne 3 minúty. A takýchto stránok je tam okolo 6000, čiže to tak vypočítajte, že také 3 dní len ťaháte linky na tie rozhodnutia a potom ešte musíte scrapovať, čiže to máte tak 5 dní, kým poťaháte celý ten zoznam. A ten zoznam sa nedá usporiadať podľa toho, kedy to bolo pridané, tak za každým, kedy chcete niečo skrapovať, každý týždeň to musíte celé stiahnuť. Čiže veľmi zaujímavé. No a v skutočnosti toto nie sú len 3 requesty, ale 4 v našom prípade, pretože je tam ešte taká vec pri rozhodnutiach, čo sa volá, že forma rozhodnutia. A ona síce v tom formulári je, že si môžete vybrať forma rozhodnutia, že si chcete filtrovať tie rozhodnutia podľa nej, ale priamo v dokumente není. Tým pádom vy si musíte takisto nejakým spôsobom pamätať, že vlastne v konečnom dôsledku spravíte 3 requesty a teda vám to povedme 4 minúty ešte. Ne? No a ďalšími problémami pri tom vzťahovaní sú napríklad timeouty na searchi, že proste len tak pustíte request, tie 3 stepy, ktoré tam máme a trvá vám to viac ako 4 minúty, hej, tak proste vám to povie, že timeout a že koniec. A ďalej to musíte filtrovať podľa tej formy. Nemôžete proste len prísť a všetky tie rekordy len takto prechádzať kvôli tomu, že oni tam majú nejakých 650 000 rozhodnutí a približne pri okolo 400 000 v tom čísle sa to začalo už tak pohybovať, že začali im tam stále vypisovať tie timeouty, neustále vám tam niečo padalo. A pokiaľ ste to nejakým filtrom nefiltrovali, že ten výsledok bol iba filtrovaný na 100 000 dokumentov, tak vám to stále padalo. Čiže museli ste si zvoliť nejaký taký univerzálny filter, ktorým si poviete, že ja si chcem zvoliť len 100 000 a nechcem 650. No a ďalším problém bol nejaká missing na timeoutoch a backstoky na PDF-kách a napríklad celkom zaujímavý príklad je aj toto, že nespracovateľné HTML začiatok komentára nebol skončený, čiže ani NoCoGiri to nedokázalo spracovať. A viacej vám už povedal. Takže toto je, tu je príklad takej veselej veci, ktorá sa nám tam stala, že nie som si už istý, či sme my nejako veľmi trieskali do toho serveru, ale proste raz vrátil toto, že nejaký connection pool to tam proste presiahol a že už sa na ten server nikto nemôže pripojiť ďalej. Tak to len svedčí o zlej škálovateľnosti celého toho ich riešenia a podporuje to teda aj ten fakt, že to vyhľadávanie tam trvá toľko, koľko tam reálne trvá. Z tohto plynie ešte jedna vec, že v podstate ten človek, ktorý pracuje s tou stránkou, by niečo takéto nikdy nemal vidieť. No, podľa môjho názoru, proste zobrazovať takéto chyby na frontende nie je správne. A tí ľudia, ktorí sú na to zodpovední, tak to sa dá veľmi jednoducho zistiť odtiaľ, to myslím niekde. Asi to nie je vidno, ale skrátka tu proste firma Anasoft si nevie po sebe schovať stack trace, hej? Takže tam by som robiť nešiel. Keď už máme tie dáta stiahnuté, tak v podstate to, čo sme s nimi chceli spraviť my, je nejakým spôsobom ich spojiť medzi sebou a na to, aby sme to mohli robiť, tak sme ich museli normalizovať. V praxi sme normalizovali mena súdov. Tam vidíte, že taký klasický problém, krajský súd Trnava a krajský súd v Trnave. Hej, potom rôzne skrátky,
No a potom ešte taký šmak, že arabská trojka proti trom ičkám, proti trom elkám, hej? A teraz z toho skráte trojku vždy, no. No a potom ešte opäť nejaké ďalšie skrátky, hej, že krajský, kraj alebo KS. Podobné problémy a trošku ťažšie to bolo ešte pri normalizovaní mien osôb. Tam sme sa stretávali častokrát s tým, že meno osoby malo poprehadzované poradie mien, to jest priezvisko bolo prvé. Vo väčšine prípadov však toto priezvisko bolo napísané veľkými písmenami, takže sme to vedeli riešiť. A tituly boli všetky uvedené za menom, takže ešte toto tu sme chceli nejako šikovne spraviť, že aby nám tie tituly, ktoré majú byť pred menom, dalo pred meno, a tie, ktoré majú byť za, aby boli za. No a potom ešte tam bola fúra takých špeciálnych prípadov, že meno nejakej osoby bolo napísané priamo, že proste niekto, a potom, že čiarka, nejaká poznámka, že je to napríklad hovorca od niekia, hej, a podobne. Okrem týchto dvoch vecí sme normalizovali ešte paragrafy, adresy, telefónne čísla, čas a nejakú interpunkciu v zmysle toho, že sme napríklad nechceli mať niečo také, že slovo, medzera, čiarka, proste chceli sme vždy, že slovo, čiarka, tak toto tu sme tam nejako šikovne pomocou Regexpo hľadali vzory a tie vzory sme nahrádzali potom podľa iných vzorov, podľa tých, ktoré sme tam chceli mať my. Keď sa pozrieme na samotné dáta, tak prvá vec, ktorú sme sa naučili, takú veľmi významnú pri tomto projekte, je to, že z tých dát vlastne všetko okrem toho zdroja, z ktorého to sťahujete, môže byť nil. To je, máte súdne rozhodnutie, pri ňom máte sudcu alebo nejakú vec, na ktorú sa spoliehate, a nesmiete si dať do databázy constraint na to, že not null. Lebo ako náhle to spravíte, tak on vám to bude síce chvíľu fungovať, ale potom nájdete percento nejakých rozhodnutí alebo niečoho, kde práve táto vec bude chýbať. Ďalšou zaujímavou vecou sú non-breaking spaces. Na to sme prišli tiež pomerne neskoro. Tie sa zvyknú do takýchto vecí dostávať napríklad takým spôsobom, keď úradníci niečo kopírujú z Wordu a tak. Tak z tohto jedna rada je, že lomitko S ako regex znak v Ruby berie len ASCII, a ten non-breaking space je trošku vyššie, tak buď to treba riešiť podstatne skôr a nejak tak promptne, lenže my už sme tam toho kódu s tým lomitkom S mali strašne veľa, tak nám chvíľku trvalo, kým sme našli to správne miesto, že kde toto tu vlastne fixnúť a riešiť. Potom ešte v mnohých rozhodnutiach a pojednávaniach boli také veselé mená sudcov, hej, že nejaké takéto divné značky a potom, že neobsadené alebo niečo podobné. Čo sa týka konkrétne rozhodnutí, tak už to, čo bolo spomínané, že tam teda chýba forma rozhodnutia, no a potom tam boli ešte nesprávne dátumy, ako napríklad, že rozhodnutie bolo vydané v roku 2014. Pri pojednávaniach tam boli ešte veselšie veci, rok 8008 a podobne. Ale najväčší bordel alebo neporiadok teda bol v dátach z majetkových priznaní. Tam jednému sudcovi sa podarilo za rok niekde otočiť nejaké 10-ciferné číslo eur, hej. No čo sme potom zistili, že vlastne ono je to rozdelené niekde tu a že to je jedna hodnota, ktorá mala byť v dvoch stĺpcoch. No. Keď niečo takéto v nejakom systéme zbádate, tak otázka je, že tí sudcovia to predsa nepíšu ručne, a teda by to malo byť zverejňované tiež takým spôsobom, že tí sudcovia to dávajú do nejakého systému. A teraz, že či ten systém má nejaké obmedzenie na tie dáta, ktoré tam tí sudcovia dávajú, tak tu ešte môžete váhať, ale po tom, čo poviem o chvíľu, tak to asi každému bude jasné, že asi ťažko. Lebo tie dátumy, ktoré tam majú, tie sú skutočne strojovo nespracovateľné. Jednak nie je pevne dané, že či je prvý rok, alebo deň, alebo niečo. Potom mesiace sú buď rímskymi, arabskými číslicami, alebo slovom v skrátke. A potom sú tam také veselé hodnoty, že pred dvoma rokmi. A tak, no a to asi...
to asi stroj bude trošku ťažšie riešiť takéto veci. A potom sme tam našli aj také veselé typa, napríklad, že súdkyňa bolo napísané, miesto súdkyňa. A potom ešte také veselé nili, hej, tiež, že nemám, alebo také čiarky. No a s čím sme sa ešte tam častokrát stretli, bolo, že tie mená sudcov obsahovali také divné prívlastky, napríklad tu, že Jana Horvatová XXX, a to vás potom nutí myslieť, že či to bolo tak myslené, že hrala v nejakom takom filme, alebo nehrala. No, aby som to zhrnul, majetkové priznania sudcov, tento zdroj bol veľmi ťažký na strojové spracovanie. No, teraz by som povedal niečo o štatistikách, o tomto projekte. Tu vidíte v podstate ten launch z Google Analytics s granularitou dní, tak za prvé 2 dni to spravilo nejakých 12 000 návštev. Zaujímavejší je tento druhý, kde toto sú, myslím, správy na STVčke, tu niekde by mala byť aj Jojka a Markiza je tento jeden veľký pík, takže asi viac ľudí sleduje Markizu ako tie dve správy zvyšné. No ale späť k veci, tak na tom Justice Go tam bolo zverejnených 657 000 súdnych rozhodnutí, zhruba asi 1100 sa tam denne pridá. Súdnych pojednávaní tam bolo iba 40 000, tu je vlastne rozloženie podľa typov. Na našej stránke máme 642 000 sú súdnych rozhodnutí, z nich sú teda tie HTML stránky, potom PDF dokumenty a z nich sú ešte extrahované obrázky a tu vlastne vidíte, že koľko zhruba dát to je. A teraz možno prekvapí ten rozdiel, ktorý bol tu, hej, že tu je ich 657 a tu je ich len 642. Tak súvisí to s tým, čo vravel Samo, že je pomerne ťažké pri tom sťahovaní s tým Justice Go stíhať. Ale okrem toho sú tu ešte také veci, že tu je síce 642, ale HTML stránok máme stiahnutých 651. No a tých 9000, tak to sú práve tie, kde ekli chýba, alebo sú to duplikáty. Hej? No a potom ešte je rozdiel medzi týmto a medzi tým, kde tie PDF-ka sú. No a sme zistili, že pri 800 asi nie sú, lebo tam proste buď to bola 500, alebo tamto PDF-ko proste vôbec nebolo. Pri súdnych pojednávaniach, tak tam na Justice Go bolo 40 000 a my tu máme nejakých 300 000, tak nie je to náhoda, proste zo stránky ministerstva súdne pojednávania, ktoré boli zverejnené v minulosti, miznú a my ich zbierame, lebo si myslíme, že má zmysel ich takto zbierať a mať zverejnené stále, na rozdiel od ministerstva zjavne. Opäť tu vidíte, že koľko to zhruba robí giga. A aby som to zhrnul, tak celkovo sa staráme asi o 430 giga dát, z toho z nejaké surové dáta a asety tvoria pre prevažnú väčšinu. A zaujímavé je teda, že v databáze je to necelých 6 giga, no a pre potreby vyhľadávania v Elastiku je to 14 gigabajtový index. A teraz by som niečo povedal o tom, ako sme manažovali ten projekt, tak tu vidíte vlastne celý ten beh toho projektu počas roku. Keďže sme študenti, tak sme na tom pracovali dosť nepravidelne a kedy bol čas. No, celý projekt sme zverejnili ako open source na GitHub, tu je repo organizácie, Railsovská aplikácia a už spomínané preprocesované dáta z ministerstiev a ďalších úradov. A ešte raz tak pýtate, že keďže študenti niekedy majú dosť veľa roboty na hlave, tak GitHub nám nejak tak aj prezradil, že kedy sme mývali voľný čas na to, aby sme mohli pracovať na tom projekte, tak celkom zaujímavé guličky sú o 4. ráno a okolo 2. a ešte niekto tu asi bušil o 6. ráno, prepozerám. A to je asi všetko k otvoreným súdom. A ak máte nejaké otázky, tak kľudne. Thank you.
máte nejakú predstavu, čo bolo v tých 2 MB toho pull requestu? Skúšili ste ten base stream nejako rozkodovať, čo bolo vnútri? Ani nie, ale pýtal som sa jedného takého, neviem, či to môžem ho nazvať expertom na toto, ale hovoril mi, že ono sa to dá ASP.NET nejako vypnúť, že to tam vlastne nebude pridávať ten view state a že to je nejaký aktuálny stav toho formulára, ktorý sa nejak používa na validáciu, ale vážne, ako radšej som sa do toho ani nepúšťal, keď som videl to zlo, ktoré to spravilo. Chcem sa spýtať, aká je budúcnosť toho projektu a že či napríklad tie stránky, tie šialené ministerské, že či sa s nimi niečo bude diať v budúcnosti, alebo tak, či neviete, máte o tom informácie. Tak budúcnosť toho projektu v podstate spolupracujeme stále s Transparency, hľadáme nejaké peniaze momentálne na nové fičury do toho projektu, na podporu starých, napríklad máme taký plán, že by sme to chceli prehodiť na Bootstrap 3, aby to bolo viac responsívne na telefóny, hej. To sú tie také technické veci, na ktorých máme za záujem robiť my. No a ľudia z Tisky, tak oni sa na to pozriajú z iného pohľadu. Oni chcú hlavne vylepšiť tie indikátory, ktoré sú pri sudcoch a proste pridať viac dát. Hej. Takže tieto veci sú tam, ktoré sa momentálne v budúcnosti pravdepodobne budú riešiť. A k tým ministerstvám, tak nemám nejakú vedomosť o tom, že by sa ich weby mali meniť a aj silno o tom pochybujem, že sa budú a podľa mňa aj keď sa zmenia, tak to nebude k lepšiemu. Dobre, ešte nejaká otázka? Dušan má ešte otázka. Ako to dopadlo s tým harabínom? Tak nejak to vyšumelo asi, ale tak fajn bolo, že Jano mu napísal ten list, takže to bolo také veselé, také fajn. A nejak sa neozvalo odtedy v médiách o tom našom projekte, takže ako keď mám osobne pravdu povedať, tak silno pochybujem o tom, že on náš projekt vôbec videl. Pýtať, že nejaké inžinierské prístupy, aké ste zvolili, keď ste pridávali ste tam určite teraz tie fixy, hej? Vždycky ste zistili, že niečo nové nejde, tak čo ste tam dávali ďalšie ify, alebo ste si na to spravili nejaký vlastný, nejaké prostredie, kam sa tie fixy pridávali, alebo ako to bolo? Ako to vyzerá ten kód? Mám si pozrieť na tom GitHube? Tak asi by som spomenul tú najväčšiu chybu, ktorú sme my spravili pri tomto projekte, bolo, že od začiatku sme netestovali všetko a testy sa robili tak ku koncu, čiže keď sa niečo pokazilo, tak vyhľadávanie bolo relatívne otestované, čiže tam, keď niečo padlo, tak sme zväčša už len niečo fixli. Ja som myslel ten fixy, že pri parsovaní. Chyby pri tom parsovaní, niečo tam je zrazu takto. Tak to je nejaká chyba, ktorú musíme toto zahrniť. A otázka bola, že aký inžinierský prístup sme k tomu zvolili? Že ako vyzerá teraz ten kód? Že tam máš takto podsednú kopu ifov, alebo nejaké pravidlá ste si tam urobili? V podstate máš pravdu, je to kopa ifov, ale Nie je to tak celkom hlúpo, hej. Máme to rozdelené po nejakých moduloch, ale logicky sú súvisiacich celkoch a nesnažíme sa mať metódy, ktoré sú dlhé a monolitické v tom kóde. Tak neviem, že či k tomu ešte viac, alebo... Ja
ale v zásade sme sa snažili vyťahnuť dosť veľa vecí z Railsov von do Libu a riešiť si to tam. Čaute, ja mám také tri zvedavé otázky. Jedna vec je, ako to živíte, lebo je to pomerne veľa dát, to je jedna taká. Druhá vec je, všimol som si, že veľa tých raw dát zrejme nemáte v databáze, ako ste nejak tam potom usporiadávali tie súbory. A tretia vec je, či ste nemali nejaké také problémy, neviem, aký tam máte disclaimer, že na tieto dáta, tuto je chyba, alebo takto, či sa na vás nejak neobracali a ako to riešite, či tam máte proste len disclaimer, alebo aj za to nejak asi neručíte, predpokladám. Tak ja odpoviem na tú poslednú otázku, tak asi v priebehu týždňa nám prišlo asi odhadom nejakých 40 mailov na rôzne chyby, hej. Jednak boli to, že ten počet sudcov sa zle počítal a jednak povedzme, že máme tam takú feature, že pri každom sudcovi aj súde sa má vyhľadávanie aj cez nejaký search API v kontextové vyhľadávanie, kde sa ten sudca v nejakých médiách nachádza a podobne, nejaké linky. Čiže to asi bol ten najväčší problém pre tých ľudí, lebo niekedy to je automaticky nejaký skript, ktorý to nájde, čiže tým ľuďom dosť vadilo, že niekedy tam boli dosť nerelevantné výsledky a tým pádom akože toto nejak riešiť my nemôžeme, lebo to bolo dosť veľa práce na strane a určite neinžinierský prístup s IFami. A ďalšie také tie problémy sme sa snažili riešiť takým štýlom, že keď bolo niečo zle sparsované, tak sme to skúsili opraviť rýchlo a hneď to pustiť znova. Ešte nám pripomeňte ďalšie otázky, prosím ťa. Tie súbory, ak ste organizovali? Tie súbory, tak áno, je to 650 000 súborov v jednom adresáre by bolo asi zle mať, tak sme to klastrovali pomocou nejakého hešovania. Pripomenúť, že takým veselým výstupom z nášho projektu je aj takýto krásny jednorožec. V podstate ten sa zobrazuje vždy keď padne chyba na tej našej stránke. Takže a kresila mu od hlavy dole, to spravila moja sestra a tá hlava, tak tá sa nachádza na chybách z GitHubu, keď sú tam nejaké problémy s Unicornom, takže odtiaľ bola inšpirácia. Tak. To je všetko, ďakujem.